ako sa cítiš? Neviem, či to nahráva zvuk, ale povedaj tak. Musíme sa odstračovať, aby sme bezpečne dokončili tento test. Moju lyžiarku bez klipse. A lyžu bez brzdy ešte. Počkaj, lyža bez brzdy. Ja by som išiel až tam za kričky, nie? Poď! Máme tu druhého test drivera. Ja som to zatiaľ prežil. Ide Karol, ale trebal by mu podať ľavo. Indiana Jones. Dúfam vodič. Áno, ostré šikej. Pičoviny na to nerob. Ale nie, však ty budeš robiť pičoviny. Postavím skôr tak aj frontu, budeš to čísla na boku z lopatu. Lebo to vypadá riadne drsné. Pretože chvíli sa ti trochu nejeme. Áno, vykontrol to a ideme na to. Karol. Karol, je to tvoje. Je to tvoje. Je to tvoje, Karol! Čo ty hrabe? To čo bolo? Tebe si sa nepozeral? Wow! A dokumentujeme to ďalej. Filip sa napozeral na Karola a skoro sme to najmali. Našťastie je tu kopec snehu. A poďte, ak je, dúfam, že bude odolný. Karol tu má svoj nový Nimbus 2000. Nemôže ísť. Rých! Poď! No, skús sa držať hen tak rukami. Poď! Jebe! To bola iná papula.